Jaj, Bacon Boy, poď sa Ja, tu je chill. No, poď do sauny, kámo. Poď, Toto je dobrý dom. A ešte k tomu, aký mám skin. Uděláme odvetu prankovou, jo? Ale mne sa zdalo kúsok niečo podozrilo, že tu niekto je, ale podľa mňa si len tak robili prank. No, aj mne, ale tak čo? Je to môj private, kľudne to môže dať, že prší a tak. Hej. Aj poďme teda do bazéna. Prejdeme do bazéna. Tu je dobré. No, aj do výrivky ešte, poď, červená. Kaj, dáme červenú. Daj mi roommate. Bacon Boy, poď. Bacon Boy. Dobre, máš. Bacon Boy, Okay. poď za mnou. Daj, vieš akú farbu? Ja mám nápad. Budeme jim tady robiť nějaké věci. Tak. Počkaj, treba jim tady dáme to, treba jim tady dáme bydlící pytlík. Dáme jim tady bydlící pytlík. Jaj, tu je dobré. Idem sa pozrieť hore. No nejaké zvuky tu počujem. Počujem kráčanie. A nikto tu není. No, nie to. Dáme jim tu shnilé jedlo. Ja idem sa pozrieť hore, tak. Hej, prečo tu horí? Ja neviem, čo tu horí. Ja musím sa rýchlo skúvať. Do Kam zrcadla. tu horí, ulas to rýchlo. Ja nemám, počkaj. A tu je nejaké jedlo. Hamburger dám si. Hej, banán. Ňam, ňam, ňam. Musím ísť na záchod. A ja. Ty si na akom záchode? Bacon Boy, kde si? Žanku, prepašujem to. Za autobudici. Ja, ty si tu. Fuj, to chutí zle, ale možno, že jablko bude chutiť dobre. Ja skúsim sa jablko. Ja už nevládzem. Čakaj, a takos? Ňam, ňam. Jako další prank mě napadlo, že jim vezmu YouTube button. Tak, tady a rychle se jdu schovat ven. Vezmu jim. Idem sa pozrieť, že ho pre... Jaj. Já jsem jim sebral jedlo si nedám. Prečo tu horí naše auto? Prečo tu horí naše auto? Nie. To ja neviem. Poďme do mesta. Poďme do mesta. Kamo, čo? To je nejaké divné. Poďme do mesta a spavni tu nejakú limuzínu. Bacon Boy. Dobre, spávneme. Chceš toto? Uděláme jim tady. Môže byť, ale riadím ja, dobre? Počkaj, lebo ja viem s tým dobre riadiť. A Nechaj. ja prosím. Daj, nechaj. Kamo. Pod dole. Oni tu zasli svetla. Takže tu môžeme dať niečo. Dobre. Tuto niečo dáme, počkaj. Kam ideme? Ja mám nápad Bacon Boy. Ja neviem, môžeme ísť na zmrzlinu. Neviem, tu tam mŕtvoly. Ja viem kam. Ideme do radnice. Počkaj. Nie, ja viem kam ideme. Ja už viem. Budeme len tak jazdiť. Bacon Boy, ja viem, čo im tu dám. Ja im tu... Tu sú aj nejakí ľudia na tomto serveri. Tu napíšem, že... Viem. Ja im tu dám dalšie schnilé jedlo a k tomu ešte schnilé pití. Jaj. Zvoní niekto. Niekto zvoní na nich barák. Je tu jelen. Jaký jelen? Zdrám. Poďme hrať futbal. Dobre. Poďme vyprankovať tu na futbalovom ihrisku. Čo to je? Jaj, idem hrať ten futbal. Ale ja si spavňujem svoju loptu. Bacon Boy,
Bacon Ja som bol... tu. Ja som v škole. Idem za nimi. Idem ich vyprenkovať nejako. Oh my god, je Dám gól, vyhrám, poď, vyhrám. Ja vyhrám. Kde si? Ty máš tam bránu. Ja to rýchlejší. tam hrajú fakt. Oni tam hrajú futbal. Tak. Na futbalovom ihrisku. Tady u školy. Poď, to stihnem. Na futbalovom ihrisku. Nie, ja som to netrafil. V realite by som to trafil teda, čo? Oh my god. Ani dám preč auto. Nie, poď. 99 rýchlosť. Lamin Jamal. Tyčka. Gól. Gól. Ja mám nápad. Dobre. Oslava, počkaj, oslava, pozri, oslava. Dám takto. Oslava. Pekná, áno, poďme. Ty Dobre, gól. 1-0 vyhrávam. To je nemožné dať gól. A ja viem, ja som iba len tak. Poď. Nie. Oh my god. Dribbling 99 a gól, poď. Gól. Nie, Yes. neviem trafiť ani bránu. Poď, gól. Nie. Ďalšia oslava. Iná oslava. Ja mám nápad, ja im tu seberú míč. Tak. Dobre, nie tam. Pozri, oslava, vidíš, aká dobrá oslava? Hej. Nie, on ešte. Poď ven. Poď ven ze školy. 3-0. Ja som u nich. Nie, ja pôjdem. Tu sa nedá kopať do lopty, dobre. Hrá sa. No v realite sa dá, ale v hre nie. Oh my god, ja viem, čo urobím. Počúvaj, domov chodím domov a normálne tam, Poď, nedáš, yes. Nie. normálne ním... Jedna lopta, ja som Hej, odpadl. bro. Pomním tam dať nejaké zahnivé niečo. Nie, to Gól. A moja oslava. Daj gridy, potom daj gridy. Ja neviem dať gridy. Neviem dať gridičko. Ideme dať Ideme, poď. Nie. Ó, 3-1. Jaj. futbalový... Kamo, čo ten tady robí? Nie, dobre, zachránil som. na čiare. Počkaj, polčas, za chvíľu bude polčas. Poď. Yes, gól! Pozri sa, Ankara Messi a Lamin Jamal. Ja som im dal to normálne. Hnusné jedlo, Už sa hrá. Hnusné jedlo, hnusné. Vidíš to? Taký 4-1. A dám im to ešte McDonald. Oni majú strašne rád McDonald. Poď, yes, 5-1. V realite by sa to nestalo, ale okej. Že by som... No, v realite som tiež vyhral, ale dobre. Ale ja myslím ako, že 0 gólov, že zdám. No vlastne 5-1 je. Ja idem No akože však niekedy som vyhral aj 0, takže... Hej. Bacon boy, poď za mnou. Kde je to? Dáme ešte jednu. No. Dobre. Druhý polčas. Ja im tam niečo idem urobiť. Ja furt tancujem, prečo? Haló! A ja im tu urobiť taký prank. Stopni. To fanúšikovia sú na našom videu, či čo, poď, hráme. Áno. 2059. Jak hráme futbal. Kámo, niekto tu robí niečo. Jaj. Áno. Ja to musím zdrhnúť. Ja niekoho vidím. No, asi sa mi to len zdalo. Ja mám ilúzie. Rýchlo, zdrhajme. Zdrhaj, za porok. Join, ale hovorili, Bacon Boy minule aj Koula hovoril, že to, Nám dajú nejakú odvetu. ale podľa mňa to je nie ono. Aha. Nasadni do mojho. Nasadni. OK. Takto, poď
počkaj, len dám maximálne speed a turbo. Čakaj, ja doma budem rýchlejšie. Zatiaľ tu nejsú. Cowboy, zatiaľ tu nejsú. Au! Skažené jedno tam majú, skažené. Ja viem, kde je. Počkaj, ja Idem po diaľnici, pomozte. Tak, ja som bude pozrieť z balkóna. To čo je? Ja idem ty kokos po toto. Tu bol Ronaldo. Mne sa zdalo, že tu bol Ronaldo. Chcel by som podpísal lepšie Messi, ale okej. Idem pozhasínať svetla a potom pôjdeme spať. Dobre, to vozidlo, nepýtaj sa, kde skončil, som trošku odpálil. On ide spať, koľa. Tak dnes urobím prank. Prečo sú dole kosti? What? Jajka. Ja neviem. Dobre, poď spať. Ja aj pozhasínaj všetko. Urobíme taký prank. Ja mám tento pokoj. Ja mám henten. Tak poď spolu, to je jedno. To je jedno. Ja robím raňajky. Abo nie. Ja počkam až Dobre, ja idem spať na záchod. Potom ja to stýkam hasičským prístrojom. Jej tu, kto je? Tu sú duchovia. Nie, nie. Nie, prosím, nezabite ma duchovia. Kde? Mám Tu je ryb? halucinácie, či čo? Ja si asi dám takos. Mňam, to je dobré. Bacon boy. Prečo mi... Nie, pomocte mi. Aha, tu je. To sú hranolky. Počkaj. Mňam, Doritos, mňam. Ha. Aj kola skažená, fuj, počkaj. To bol dobrý prank, že? Broň, vy ste nás prečo prankovali? Protože ste nás neprankovali také. To máte za to, že ste nás prankovali. Jedovatý prístroj. Pozri! Poďte sa pozrieť dole. No viete čo, my natočíme na vás ďalšiu odvetu. Áno. Budete mať tam, chodte dole, tam máte fuj. Ďalšiu odvetu dáme na vás. Nebudete vedieť, že kedy, v jakej hre. Tak ahojte. Budete mať za to, že Čus a presne